Čo trápne? Ale podľa dní, no. Málo dní. Minulo som už tak spravila, že som ľudí vyzvala, že vymyslíte názov k tejto pesničke. Ale nikto mi nič nepovedal. Ma nevnímajú, keď žiadam. Som otvorila okno myšlienkam, čo nechceli vypariť sa z hlavy, taktiež kvôli vzduchu, ktorý práve prehodnotil úsudky mi, či sú ešte stále zdravé. Oči som pretrela si uterákom z bíly, čo sme ešte včera v námestove kúpili, ako by mi moje šťastia tenké ľady nosili. Prečo človek je tvor slabý, ale rozumný? A prečo ten, čo má rád husle, hráva na bubny? A prečo ten, čo má rád, toho spolu nebudú? Keď si to nepovedia, aj tak duše ostanú im bez kľudu. Už sme sa naučili robiť pózy strnulé, kupovať slivky, aj keď milujeme marhule, byť až príliš dokonalý, hoci práve na chybách sme v lepších ľudí vyrastali. Hľadala som dlho pocit, taký, čo ma omámi, nebol v kvapkách alkoholu, čo čašník nalial mi, nebol v mojej nepokore, ani v očiach hľadiac hore. Ach, prečo človek je tvor slabý, ale rozumný? A prečo ten, čo má rád husle, hráva na bubny? A prečo ten, čo má rád, toho spolu nebudú? Keď si to nepovedia, aj tak duše ostanú im bez kľudu. Zistila som, že len tam, kde prinášame obety, hľadala som v rôznych knihách, v medailónoch od tety, hľadala som pravdu, ale ona si ma našla prvá. Pri prechádzke popri rieke zistila som zásadné, že ovocie nie je chutné, ak pri sianí nepadne na úrodnú pôdu. O 8:30 ráno som si dala iba vodu s tým, že som si prisľúbila, že nebudem iba hlinou ticho, nebude náboj väčší ako pohár s vínom.